Krásný, děkuji Aničce. Já ji rovnou poprosím, aby vylosovala dalšího řečníka. Tak další řečník je ze Slovenska. Je to pan inženýr Josef Sásik, předseda Slovenské ľudovské strany. Ľudové, pardon. Ďakujem za slovo. Mnohovážení tu prítomní páni, bratia a sestry, pokladám si za svätú povinnosť privítať vás tu pri soche svätého Václava, takzvané patrona pre vás, v mene Slovenskej ľudovej strany Andreja Hlinku a slovenských ľudovcov. Načrtol tu už predo mňou predrečníčka migráciu, ja by som chcel na to nadviazať a poukázať na to, kto je vlastne strojcom tejto migrácie v Európe. To nie sú, alebo kto je miliónkrát nebezpečnejší ako 10 milióntek pochodujúce kohorty inovercov a inostrancov do Európy. Sú to vlastne naši domáci socialisti a liberáli, ktorí im pripravujú pôdu a z nás, národovcov, teda Čechov a Slovákov, robia vo vlastnej vlasti cudzincov a vydedencov. Ale nedúfajme na duchu, pretože naši predkovia nám dali do našich génov obranný kľúč a tento kľúč pred 650 rokmi dal už rektor Sorbonskej univerzity Tomáš Akvinský, ktorý vychádzal zo 4. prikázania Božieho, cti otca, matku a otca svojho, a poukázal, že toto 4. prikázanie sa vzťahuje aj na národ. A teda tak, jak je prirodzené si ctiť otca a matku svoju, tak je prirodzené si ctiť aj svoj národ. A ďalej, druhá časť tohto obranného kľúča svojich národných tradícií poukazuje Tomáš Akvinský vo svojom diele Suma proti pohanom, už v roku 1260, opakujem, pred 650 rokmi, že tento kľúč pozostáva, že poukázal na omyl, ktorý do učenia Mohamedovho vtesnali najvyšší minister Perzie Mohamed ibn Sína a andalúsky najvyšší sudca Mohamed ibn Rožda, ktorí poukazovali, že len ľudstvo ako celok pod patronátom alebo kuratelou islamu je jedinečné a výnimočné. A bol to práve rektor, už spomínaný rektor Sorbonskej univerzity Tomáš Akvinský, ktorý tento omyl vyvrátil a hovoril, že každý jednotlivý človek bez rozdielu na národnú príslušnosť, konfesionálnu a sociálne postavenie je jedinečný a výnimočný. Ďakujem za Boha a za národ.